Ľudia, sorry, že minulý týždeň nevyšlo video, ale proste sa mi nechcelo a nič. Ako užívate video. Jo, takže ľudia, čaute moje nové video a v dnešnom videu tu nám máme konečne Minecraft. Čo budeme v dnešnom videu robiť? V dnešnom videu budeme hrať všetky minihry. A potom ich budem hodnotiť. Nemusím vyhrať, hej, lebo to by bolo zase. Prvá, tu nám máme Disasters. Toho som ešte vôbec nehral. OK, kamo, tak to je dobre dosť. To sa mi páči. No, a už ide. Sorry, že prerušujem video, ale budem určite rád, ak mi dáte odber. Díky. Tornádo. Torník. Neviem, kde je úplne to tornádo. Čo to je také hot potato? Wow. Kamo, ja vážne neviem, čo tu mám robiť. OK, ja vážne neviem. Wow! OK, tak už viem, čo tu mám robiť. Tak... trošku... OK, tornádo, OK, to nie je tornádo, však to je video. Ale, akože, aj to tak vyzerá, alebo to niečo. To je koniec? Prosím. Nie. Tam je. Kamo, ale... Kde je? Tam je. OK, ja zdrávam jeho. A to je tornádo. No, GG. Čiže tam to nebolo tornádo, ten video. To je, ja neviem. To je tornádo. Tu je red light, green light a ja asi zomrem. No nie. OK ľudia, táto minihra je docela dobrá, len veľmi... To je také, že keď to hrajete prvýkrát, tak neviete, čo to máte robiť. Ale je to docela v pohode. Dal by som tomu takých 7 z 10. Vážne som sa na tom pobavil. Wool Games. A to nebudem robiť všetky. Ship Wars. Wool Wars. Capture the Wool. Ja viem, že Ship Wars je dobré. Tak to si zahrám. Keď to bude teda hrať dosť ľudí. OK, sme tu. Ja už som to hral, tu sa spomníme. A musíme po nich strieľať ovečky. OK, alebo máme luk. Dal som jedného. Zdrhem. A musíme, niekedy padajú tie ovce. Ale tu mám. No tak, tam na mňa úplne spadli. Wow. Tu urobím takú zabranu. Magic Wool. Straight shot. Jak straight shot? Ne. Nie. Ja som v tom... onom... Tam, poďte. Mám zle high explosive. A takéto. Vidíte, ja som vám hovoril, hádžeme po sebe ovce. A ja som spadol. Čo je skyblock? Akože sorry, ale... no dobre, no. Tak si zahráme na chvíľku skyblock. A môj cieľ je urobiť generátor. To bude docela dlho. Nechcem urobiť speed bridge veľmi. Dobre, som hovoril, že nebudem robiť. No. Čau more. Tak ja neviem, ale... Cobblestone generátor to aspoň nerobím. Máme tu na cobblestone. Je také trošku iné, jak normálny skyblock. A ja veľmi skyblocky nemusím. Budem to hodnotiť zo svojich... Jaký to som musel hovoriť. Tomuto skyblocku ja veľmi skyblocky nemusím.
Ja som dal takých 4 z 10. Mohol to byť úplne basic skyblock, že musíme si postaviť cobblestone generátora také. Ale, okej, ideme na ďalšiu. Nič, Bedwars. Fú, to ide na dlho. Toto bude na dlho, no. Okej, vezmem si to na toto. Poď, kamo, lebo to trvá. Ja si to takto obstavím, nebudem to nejak. Tam sú jedni. Tam sú jedni. Okej, kto nemá? Červený nemajú až. Okej, rýchle kúpujem bloky. Ja sa stávam na týchto. Oni majú čo za obranu. No, dobrú. Pri Bedwarskam by som dal, oni sú dosť dobré. Ale keď ich hrajete sami, tak to nie je úplne lepšie. Dal by som kurník, a kde som sa do toho vrtal? Som im takých 8 z 10. 8 z 10 si zaslúžia. A môže byť na ďalšiu. Čo je tu? Skywars? No, to je pohode. A on sa ísť rýchle na stred. Tuto nedoskočím, ja. Prečo? Ja nehrajem dua. Rýchle na stred. Kamo, ty vole. OK, od teraz toto tu nenávidím, toto proste. Kamo, ja už asi nebudem hrať. Povedal som si, že si dám jednu hru a to je jedno, že či budem vyhrávať. Takže Skywarsky sú dobré, keď si chcete zahrať sami. To je lepšie dá, keď to hráte sami. A Skywarsky sú dosť dobré, dal by som im takých 7 z 10. Jo, 7 z 10. Murder Mystery. Tak to dúfam, že bude Murder. Ja to poznám hlavne z Fortniteu. Kam, čo som innocent zas. Ok, ja sa idem niekde schovať. Tu sa dá ísť. Ok, toto, ne, dobre, ne, tak to nebudem hrať ešte, ja som si povedal, že nebudem. Takže, dal by som tomu takých 5. Nie je to zase úplne najlepšia minihra, skoro nikto to nehrá. Ale, jo, dávam tomu 5 z 10 a idem na ďalšiu. Easter Simulator. Aj to čo je? Bude, že to pozbiera. What? Ja vážne neviem, čo tu mám robiť. Tu je vajco. Aha, ja mám zbierať tieto vajca. OK. Som druhý. Nebol. Počkej, to hráme? A ja nechcem hrať. Dobre, ale ja nechcem ísť play again, ja to ľubujem. Keď si to chcete zahrať aj vy, tak si to chcete zahrať teraz, lebo je to limitované. A tomuto by som reálne dal 8. Je to také, že tam hrajú úplne typci, čo... Ja to neviem hrať. Neviem, či som tam mal mať nejakú mapu, tú, čo som mal predtým, a hľadať s tým. Ale neviem. Klikam, čo je zase housing. Bros house.
My houses. O tom stavať. Tom kreatív. Aha, tak si niečo postavíme. Niečo úplne randomné, hej. Čiže vezmeme si toto. Postavíme tu niečo také. A bum, a hotovo, máme pekný dom. OK, toto je... Toto je veľmi... taká minéra, že som ani nevedel, že tu je. Prečo mám taký zachrypnutý vlastne? Aj, nevadí. No, ďalej... Ešte to máme dosť veľa. The TNT game. Ježiš, ja to nenávidím. OK, toto tu nám vôbec nemám rád. TNT run, TNT tag. Čo by mohlo byť najľahšie? Teď si dáme PvP run, ne. Dáme si TNT tag. OK, ja zdrám. Keď mi tam že run away, tak presne to robím. Ja sa mi neoplatí shiftovať, lebo tu sú ľudia, čo majú lunár. A na lunári to je fitné, keď shiftujete. No tak to mám. On ide po mne. Tak to vôbec. Ha? Čo? Aha, tak to som si skončil. OK. Toto tu bolo až veľmi rýchle. 3 z 10. No. Arcade games. Jaj, arcade hry. Čo tu máme? Dropper si zahráme. Jo, toto ma bude baviť. A tu je parkour. OK. No tak to vôbec. No tak to sa nedá. Kde máme ísť? What? OK, mám to? Nemám to. Ale už viem, kde je cesta. Tak, poď. Joj, mám to, mám to. Poď ďalej. OK. No to je toto, čo som hlasoval. Na prvý. No ja som vedel, že to bude úplne najlepšie. OK, tak toto ne. Ne! OK, viem kade, tade musím ísť. Tak toto bolo najviac tesné. Ja som tam už bol úplne na okraji. Poď, ne. Jo, mám to, skoro som zase umrel. A tak to je GG. To musím trafiť presne do tejto diery, no. Jo. Nič nevidím. Jak sa mi to načíta. OK, viem kade. Tady dopredu. Tak nie. Tady dopredu, lietadlo, a tady dozadu. Jo. Let's go. Choď. Poď. OK, tu sme v nejakom žalúdku. Tak to je ťažké dosť. Toto je dosť ťažké.
ale je to dosť sranda. OK. Ne, to som tam nebol. Idem s elitrou. OK, musím si predstavovať, že idem s elitrou. OK, tak to nepomôže akože vôbec. No tak hej. No ale no tak. Ja pôjdem tak potom na tejto. Poďme! Ja vždycky na tom poslednom hej, tak toto je dosť ťažké. Kámo, toto ide ako sú dlhšie. Build battle. Ne, kámo. Ja to mám ešte som neohodnotil vlastne, kámo, je fakt dobrá. Tam tomu dávam určite 9 z 10, mňa to strašne bavilo. Akože vás to nemusí baviť, ale mňa to dosť bavilo. Ten dropper, určite si to ešte niekedy zahrám. Tak to si asi nezahrám. No tak toto ide. Ale nie, ja, akože sorry, ale ja si chcem zahrať len klasicky. Toto ide aká blbosť, úplná Speed Builders. Toto ide len na 1.21, čiže keď duely. No tak, ukáž sa. Čo to je? Boxing. OK, to už sme mohli bow. No debuff. Čo to je? Parkour. Sumo duels. Ok, asi si zahrám 2, lebo sumo, neviem. Ok, tak to... OK. Ok, tak ja si ešte zahrám parkour, kámo. Toto ma to zaujalo. Parkour duels. Ja nie som žiadny super výborný, najlepší v parkoure. OK, tak toto bude na dlho. OK, to už robíme. Nič nevidím. Ja aj to. Tak ja. Tam je Steve. I am Steve. OK. Kde mám ísť tu na? Tento musí obskočiť. Alebo 2 hodiny. Teraz mám ísť tam. Nemám ísť tam! OK. OK, tak toto ja už končím. Toto nebudem hrať. Toto mi nehra ma absolútne nebavila. 2 z 10. Ja vážne neviem, čo to je. Neviem, absolútne. Vážne neviem, čo to je. OK, tak. Max high. OK, toto je taká úplne random. UHC. Ne. To sú duely. Počkej, aj keď ja viem, čo to je. Asi. OK. Yes, let's go. Pekne. Čo hejtuješ rukou, Braško? OK, dám dokým nezomrem. Jo. Jo. Týpeček, nehituj ma rukou. Ne, on ma zhodil! OK. To sme hrali Classic Games. Toto bude čo? Ha? Čo tam? Turbo kart, toto chcem. To chcem.
Paintball. Jak som toto... Aha, už to chápem. OK, tak si to asi nič. Caps and to bude dačo taká bude to blbosť. Ale... A čo tu mám robiť? Nečakám na... Tak to si nezahrám. Kamo, nič tu nejde hrať. Ok, toto som nechcel. Face off, standard si dáme. Akože ja nechcem nič hovoriť, ale 100 ľudí tu na toto hrať nebude. Hej, prečo nikdy nič nehrajú? To tí ľudia. Okay. No budem Kratos. Ja chcem byť Kratos. Aha, tak nebudem. To sú VIPčka. Všetko. No tak nič, tak toto asi nebudem hrať. Lebo kam toto je tak málo ľudí. A prečo tam je 100? Dobre. Ďalej tu na The Hypixel Pit to bude niečo. Aj keď zabijem dvoch, jasne, že zabijem. Tomu takých 6, ešte tu na nič nebolo 10 z 10. Hero, či čo? Bum. Warlords. Tak ukáž mi, čo tu na to skrýva. Capture the flag, domination, team deathmatch. Team deathmatch si dáme. To je také najkračšie. Som červený. Aha, ja už to chápem. OK. Komu 28 ľudí. Tak to nie. Tak to nebudem čakať, to si zahrám. To si zahrám, keď tak je niečo iné. No to tiež nikto, OK, tak toto nikto nehraje. Akože sorry. Ale idem hrať. Please. Ja neviem, že nejak sa to volá. OK. Je to solo alebo teams. Tak solo hrajú väčšinou. No tak toto bude úplná blbosť. Kit. Resistance. No však už sme tu. OK, 10 sekúnd. OK, čiže mám ísť tam. Jo, mám ísť tam a rýchle to zobrať. OK, chápem. Ha? Jak? Jak to, že ten typek je tam? Tak to je GG, ja nič nemám. Tak ja som mŕtvý. Tak toto je úplná blbosť, kámo. Keď nie ste dobrí až taký, tak to nehrajte, naučte sa najprv otvárať všetky. 1 z 10. To nebolo úplne najlepšie, že by som tomu dal 10. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.